Dobrý deň, vítam vás veľmi srdečne v ďalšom pokračovaní Syngenta Akadémii. Nachádzame sa vo Svetom Petri vo vinici pána Žideka. Ako tutor tejto Syngenta Akadémii bude opäť pán docent Eiler. Pekné letné poludnie vám prajem, priatelia. Opäť sa vidíme vo Vinohrade. Dneska si povieme niečo špeciálne, lebo veľa z vás pestuje stolové hrozno, čiže nie na lisovanie, ale na priamy konzum. Slovensko má obrovské rezervy v pestovaní stolového hrozna. Keď pôjdete na tržnice, len málo hrozna predávajú babky slovenského a nehovoriac o hypermarketoch a supermarketoch, kde naozaj to slovenské hrozno nie je. A pritom tu je obrovský potenciál a dnes si ukážeme taký vinohrad, kde to vidno, že to ide, dá sa to a aj odrodový sortiment môže byť taký, že sa dá roztiahnuť zrelosť od augusta až do konca októbra. Takže do toho povieme si, ako na to, aby sme dopestovali aj na Slovensku kvalitné, stolové, atraktívne hrozno, ktoré bude ako bez fermentácie slúžiť na priamy konzum a bude tešiť naše oči. Stolové hrozno sa pestuje na trochu inom vedení. Je tu jeden drôt a najbežnejší tvar vo svete je tzv. Y. Konštrukcia v tvare I, zhruba 100 stupňový uhol. Jeden nosný drôt, kde je chytená každá sadenica a s tyčkou alebo s kolíkom a potom sú dva dvojdrôty, ktoré sa rozchádzajú v rámci toho Y od seba a vrchný má zhruba 40 cm od nosného drôtu a ten Y vlastne nám pomôže k tomu, že si letorasty pri raste lahnú na obidve strany do toho Y, do toho Ička a vlastne potom strapce krásne visia smerom dolu, pretože stolové hrozno neoberáme strojmi, ale musí tu byť prvý parameter kvality, nie je ani cukornatosť, ale vzhľad, atraktívny vzhľad. Tie strapce, keď krásne visia do priestoru, vtedy bude mať najvyššiu trhovú hodnotu to hrozno, že ho predáme v najlepšej cene ako jednotka trieda, keď nebude otrhané, keď nebudú chýbať bobulky, keď bude pravidelný strapec. A to dosiahneme práve týmto tvarom Y, ktorý teda je naozaj vhodný. A pre stolové hrozno, ktoré má veľké úrody, veľké plody a potrebujeme atraktivitu, sa odporúča, až by som povedal obligatórne, závlaha. Aj v tomto vinohrade len nevidno, to je natiahnutý prízemný rozvod, HDP hadica, ktorá dáva v kvapkách vodu, pretože naozaj nepredáme nepekné hrozno stolové. To je hlavne pre oči pastva a preto sa trošku inak pristupuje k tomu pestovaniu. V lani sme si hovorili o regulácii úrody pri muštových odrodách. Tam je to naozaj otázne, či potom toho menej hrozna predáte za lepšiu cenu, či sa to oplatí, či bude vyššia cukornatosť, lebo tam ide hlavne o cukornatosť, ale pri stolovom hrozne, určenom na priamy konzum, je priam povinnosťou urobiť reguláciu úrody a vytvarovať strapce zhruba v tejto fáze, keď začínajú pred uzatváraním strapcov, pretože každý zamotaný strapec do drôtenky, každý zapletený, každý nevytvarovaný nám bude navyše a musíme ho spracovať za nižšiu triedu predať alebo spracovať na nejaký burčiak, preto všetky strapce na kry musia byť krásne vytvarované a tento kr napríklad, keď pozeráme naň, je tu po dozretí, to ešte samozrejme bude nejaké nalievanie, bobul, tak tu bude aj 5 kg hrozna. A nie je predpoklad, že v týchto suchých periódach každý jeden strapec by dozrel do krásnych bobuliek tvarov a bol by atraktívne zafarbený od bázy až po špičku. Takže v tomto prípade, v tejto odrode je priam nevyhnutné urobiť reguláciu násady strapcov a čím skôr, tým lepšie, lebo sme už na tej najvyššej fáze. Malo by sa to robiť dokonca 2 týždne po odkvitnutí, keď už vieme, že koľko bude na tom kry strapcov, ako budú zamotané, ako budú vytvarované. Ale ešte do tejto fázy, do nejakého toho polovice júla to môžeme stále robiť v tých neskorších stolových odrodách. Skoršie odrody by sme mali robiť hneď po odkvitnutí ešte do konca júna. Takže je tu neskorá odroda stolového hrozna a príklad. Strapec, ktorý neklesol, pretože bol opelený a vyrástol smerom nahor. Keby sme ho nechali v takto smere k nebíčku rásť, tak by zarástol do stopky toho listu, ktorý dám teraz preč, zarástol by možno až do výhonku a pri oberačke by sa vytrhli 3-4 bobulky. Ten strapec v momente v tej chvíli stráca na atraktivite a na trhovej hodnote, lebo tam budú chýbať nejaké miesto bude holé, bez bobuliek, budú tam holé strapinky. To znamená, že tu ten strapec potom musíme odložiť niekam inam a nepredať ho v prvej triede. Takže to bol prvý krok. Tu je dobrý príklad, ako máme zamotané
strašne strapce a je tu veľmi veľa strapcov na jednom mieste. Veľmi dôležité je urobiť reguláciu úrody v každom prípade ešte predtým, ako len trošku cukru vznikne v tých bobulkách. Pretože keď už je tam cukor a vy poškodíte pri narábaní strapec s bobulkami a je tam cukrík, trochu cukru, tak hneď príde nejaký hmyz a pokračuje v konzumácii a v škodách, ktoré vzniknú. Čiže v každom prípade sa musí robiť vtedy ešte regulácia, keď nemá ani 8% cukru, to hrozno, tie bobulky. Takže takýto veľký zhluk, ktorý tu máme, musíme nekompromisne, bohužiaľ, prebrať, pretože je tam toho veľa, nedozrie to, nebude to pekné, je to zamotané a pri oberačke sa nám aj tak poškodí kopa strapcov. Takže tieto som uvoľnil, tento bol veľmi zamotaný, dám celý strapec preč, lebo aj možno byť zle opelený troška a teda nekompromisne musím zhodiť. Takýto malý strapček, ktorý tu je už ako neskôr a až na tretí na letoraste, nekompromisne preč, z toho nebude nikdy trhová hodnota. Toto je ideálny strapec na predaj. Ani nie je veľký, ani nie je malý. Jeden strapec si kúpi aj dieťa a skonzumuje. Keď je príliš veľký strapec, riešime to tak, že dáme preč iba krídelko. Môže byť aj voľný ten strapec, ale to krídelko môže byť navyše a ten tvar sa potom nepodarí dosiahnuť, taký ten pekný kužel. A môžeme reguláciu riešiť aj touto formou, že dáme preč len jedno krídelko z toho strapca. Alebo tu máme dva veľmi silne veľké strapce na jednom letoraste a jeden dokonca má aj krídelko. Takže tu dáme tiež preč len krídelko a tieto dva strapce sú tak dobre postavené, že predpokladáme, že dobre dozrejú, budú mať atraktívny vzhľad a bude to jednotka trieda. Ale vrátime sa k tomuto miestu, kde je to naozaj veľmi zahustené. A 1, 2. Tento strapec rastie úplne dovnútra, tak ho musíme odstrániť, lebo keď ho bude vyberať potom oberač o 2 mesiace a zamotá sa do tej stonky alebo do listu, tak sa polovica bobuliek otrhne a zase máme menej trhovej hodnoty jednotky. Tu máme jeden strapec, ktorý je dohora. Pokúsime sa ho v prvom rade, keď sa dá, nájsť mu priestor a pustiť ho smerom dolu a uvoľniť od akýchkoľvek zálistkov, úponkov, aby voľne rástol, aby pri oberačke proste ani jedna bobulka sa nepoškodila a nepadla z toho strapca dolu. Tu máme jeden veľmi zle vyvinutý strapec. Toto je naozaj navyše, nemá tam čo robiť, pretože tohto nikto si nekúpi takýto strapec na tržnici. Takže to je ten hlavný cieľ regulácie. Ale aj to, že ten kerto proste neunesie 5 kg hrozná, takéhoto a možno nebude fungovať závlaha, alebo teda bude suchá perióda, alebo to je vysoká cukornatosť, niektoré odrody stolové majú tiež vysokú cukornatosť a nedozrie to dobre v celej dĺžke strapca, až od bázy až po špičku. Aj to je ten účel. Takže tu ešte stále máme ten veľký zhluk strapcov, tu máme zamotaný donútra smerujúci strapec, nekompromisne ho odstránime, aj keď nie až tak neatraktívny, ale máme tu dosť atraktívnych, správne orientovaných strapcov, ktoré môžeme ponechať. Tento strapec má napríklad krídelko, tak to krídelko dáme preč a toto bude pekný strapec aj pre dieťa na konzum. A tento letoraz má napríklad veľmi slabý letoraz a má 2 strapce. Tak, dokonca 3 strapce má letoraz, aby sme to teda videli. Takže určite jeden musí ísť ďal preč, pretože to určite takýto letoraz, ktorý je trochu neskorý a doslova ide spodočka, neskôr vyrastený. Týchto 3 strapcov nemá šancu v tej konkurencii dozrieť každý jeden, takže tretí, najvyšší, odstránime úplne. Aj najnevhodnejší vytvarovaný, takže správne. Potom je tu pár, ešte pozrieme, aké strapce sú tu. Tento strapec je zamotaný do drôtenky, tak dáme preč krídelko, ktoré bolo zametané do drôtenky, pretože to krídelko aj tak pri oberačke sa otrhne a aj tak to krídelko tam nepotrebujeme. Budeme sa sústrediť na odrodu, ktorá je takto pekne, tento strapec je proste kuželovitý, bez krídeliek a to krídelko je aj to nebezpečné, že sa vlastne pri preprave môže zlomiť, proste sa poškodí a zlomí sa pri fošíku niekomu, keď už to berie domov. Takže lepšie je bez tých krídeliek mať tie strapce, pekný kužel, lebo naozaj tá trhová hodnota spočíva v tom, že ten strapec je krásny, atraktívny vzhľad a dozretý po celom obvode. Od špičky až po... Tu máme taký strapec, ktorý zle operil trebárs. Máme tu 2 pekné strapce na tomto letoraste, pekne visia, áno, ale tento strapec, aj keď je nižšie položený, prejavuje defekty, zlé opelenie. Maličké bobulky, veľa ich tu je,
tohto nebude jednotka trieda, nebude atraktívny, pretože tieto malé bobulky už nedobehnú tieto veľké. Takže veľmi správne sme odstránili z týchto dvoch strapcov samozrejme tento. Nekompromisne. Už to vyzerá lepšie ten ker, vieme sa tu už orientovať. Ešte na tomto letoraste máme dva strapce a je slabý, takže odstránime celý. Ideme do vnútra toho kera. Tiež sú tu ešte veľmi veľa zamotaných strapcov. Tento je zle vyvinutý, lebo bol až tretí v rámci letorastu. Malé bobulky, z tohto jednotka trieda nebude, takže nekompromisne vyššie položený strapec odstránime. Najvhodnejšie a najvyšší čas je dneska na to. Je tu takých viacej strapcov, je to vlastne aj rukou bez nožníc ešte v tejto fáze, lebo to nie je ešte zdrevnatené a treba to teda prebrať. Tento strapec napríklad je iba zamotaný v drôtenke. Pozrieme, či keď ho uvoľníme, či bude pekne visieť. Áno, krásne visí, takže len krídelko dáme preč, ktoré je teda navyše a strapec pekný sa pýta na to, že ako pôjde do košíka konzumentovi na tržnici. Tento strapec je poškodený, možno nejakým strojom a je tu na tom letoraste aj ďalší strapec, takže na čo by sme takýto strapec pestovali? Na atraktívne účely, keď polovička je možno pri mechanizácii nejakej alebo úkonoch obitá. Z tohto bude len dvojka trieda, takže nekompromisne musíme odstrániť. Takisto tu je strapec, ktorý je preprchnutý z neskorého letorastu, takže takéto všetky treba odstrániť a dosiahneme najvyššiu možnú trhovú hodnotu. Tu je veľmi zle opelený jeden strapec, takže tu je to jednoduché tá regulácia. Niekedy je váš ľúto dávať dole niektoré strapce z niektorých odrôd, ale proste keď to chcete, aby ten ker to utiahol, tak musíte mať naozaj kvapkovú závlahu, v tom ešte aj výživu, roztok výživy v tej kvapkovej závlahe, zdravotný stav, presvetlenie tu je veľmi dobré, tu sa stará gazda o to. Zabudol som povedať, že sa nachádzame tentokrát pre zmenu v Hrubanovskom vinohradinskom rajóne na juhu Slovenska, kde sa takto entuziasti venujú ukážkovému pestovaniu stolového hrozna. Tu máme ešte jeden preprchnutý strapec, ktorý má malé bobulky, neatraktívne, to nikdy nedobehne tie druhé, odhodíme. Naozaj tu bola prehnaná úroda, aj keď nebol rez robený nejak na veľa očiek, to je tu asi 12 očiek, ale niektoré odrody majú taký potenciál silný na rodivosť, že preplodzujú a tam tiež treba ešte precíznejšie urobiť tú reguláciu. Naozaj sú tu nedopelené malé bobulky, ktoré môžete urobiť iba na burčiak, ale nie na tržnicu. Takže dokončíme v tomto kry teda prebierku. Zase strapec, ktorý nemá tu čo robiť. Vnútri neoslnený, zrejme prebehlo špatne opelenie. Takže aj to. A pri muštovom by to až tak nevadilo, buď to obere stroj alebo ľudia, vylisujete cukornatosť 22, ale pri stolovom hrozne naozaj prvá trieda znamená oči. Oči platia. Atraktívny vzhľad. Tu máme krídelko, ktoré je úplne defektné. Hodíme preč. Tento, aj keď je donútra orientovaný, ale pekne visí. Tento strapec je zakrbatený, zamotaný. To môžete iba rozdať niekomu v bedničke na ozdobu. A vyzerá to, že tu máme zamotané zase do listov, ale keď som ich pekne uvoľnil v tejto fáze a keď aj nejaká bobulka ešte odpadne, zelená, tak sa zapojí pri naraste bobul, pri raste bobul ďalšom, ten strapec a nebude vidno tú ranu. Keby to už pri oberačke padlo tá bobula, tak je to proste tam vidno, že tam chýba bobulka a niekto to bude brať, ako že to niekto už jedol pred ním a nebude to chcieť. Takže naozaj pri oberačke musia byť tie bobule strapiny celistvé, nepoškodené, pekné, atraktívne. S týmto mám trochu problém, s týmto strapcom. Áno, máme tu pekný druhý, takže dáme ho celý preč, lebo sa mi zdá, že je tiež taký hráškovatý a nedobre dozretý. Takže máme to celkom vyčistené, tu nám ešte niečo dohora smeruje. Tento je veľmi skovaný vnútri, určite sa zle pri oberačke otrhne niečo z neho, takže nebude pekný. Zároveň samozrejme, keď máme nejak veľa zálistkov, môžeme aj regulovať, aj keď pri jednej zelenej práci v rámci ekonomiky a efektivity práce treba obrať aj nejaké prevyšujúce letorasty, zálistky, keď tam zahusťujú, pretože tá nepriama ochrana proti hubovým chorobám je oveľa lepšia, lacnejšia a zdravšia ako chemická ochrana. Takže takto je ten pekne prezduštený, tu sa gazda o to veľmi dobre stará. Všetky strapce máme mimo drôtenky, mimo zamotania, pekne som ich dal krásne visieť. Tu je ešte toho trošku veľa. Tento v drôtenke dáme preč ešte, aj tak by sa otrhol, keď sa bude oberať, aj keď je pekný. Obetovali sme niečo pre krásu a máme vyregulovaný ker, toto samozrejme, to nič, a vyregulovaný ker stolového hrozna, ktorý takto už to hrozno pekne dozrie a toto zamotanie napríklad ešte skúsime odstrániť, ak nie, tak odstránime celý strapec. Áno, bol veľmi zamotaný v úponku, bohužiaľ. Takže takto pripravený ker
strapcami už pekne oberieme, ľahko prídem ku každej stopke a v ruke položíme do debničky a môžeme ísť na tržnicu a predať takto krásne upravené stolové hrozno. Nastriháme si potom aj detail tej drôtenky Y-tvar, nosný drôt vo výške zhruba 1,70 m a dva dvojdrôty, ktoré sa od seba odchyľujú v rámci toho Y a strapce. Letorasy si krásne lahnú na tieto drôty a strapce potom v rámci možnosti krásne visia, alebo ich teda ten manipulant musí uvoľniť ako ja teraz a je pripravené, tento kér je pripravený na oberačku krásneho, atraktívneho slovenského stolového hrozna.